Vítam vás pri sledovaní novej relácie Financie Plus. V nej budeme prinášať cenné rady pre našich spotrebiteľov. Dnes bude reč o dôchodkovom sporení. Slovensko má problém. Pracujúcich ubúda a starších ľudí pribúda. Čoraz menej zamestnancov, tak svojimi odvodmi prispieva na čoraz viac dôchodcov. Odborníci preto radia odkladať si peniaze na dôchodok čo najskôr. O dôchodkovom sporení sa budem rozprávať s Marianom Búlikom, finančným analytikom spoločnosti OVB Alfinanz Slovensko. Pán Búlik, prajem príjemný, dobrý deň, vítajte u nás. Dobrý deň, ďakujem. Povedzme si najprv viac o tých výhľadkách do budúcnosti, ktoré som načrtol v úvode. Pracujúci ubúda, dôchodcov pribúda. V zásade nás naozaj čaká demografická kríza, pretože nie len to, že pribúda dôchodcov, ale stále ubúda aj počet pracujúcich ľudí a rodí sa čím ďalej, tým menej detí. Takže všetky tieto parametre, keď spočítame, tak naozaj sme najrýchlejšie starnúcou krajinou Európskej únie. A nielen to, k tomu sa pridáva aj to, že sa predlžuje priemerný vek dožitia, kým v súčasnosti sa Slováci dožívajú 70 až 80 rokov, v budúcnosti to bude bežné 90 rokov a viac. Všetky tieto parametre budú vyvíjať veľmi silný tlak na dôchodkový systém štátu a už dnes je jasné, že väčšinu dôchodku si budeme musieť financovať sami. V úvode som spomenul aj to, že je dôležité, aby si pracujúci odkladal peniaze na dôchodok čo najskôr, teda aby si začal čo najskôr sporiť na ten dôchodok. Vysvetlite to prosím podrobnejšie. Tým, že klesá počet pracujúcich, z ktorých odvodov sú platení dôchodcovia, tak je jasné, že bude naďalej klesať pomer priemerného dôchodku k priemernej mzde. To znamená, že na dôchodok si musíme sami nasporiť sami relatívne vysokú sumu a preto je dôležité začať čím skôr. A druhý parameter alebo druhý pohľad je aj ten, že čím skôr začnem, tým menej si musím mesačne sporiť, aby som dosiahol potrebnú sumu. Môžeme si to ukázať aj na príklade. Tu vidíme, že keď si 25-ročný človek začne odkladať, tak mu stačí na dôstojný dôchodok 47 eur mesačne, avšak ak by počkal 10 rokov a odložil začiatok sporenia, tak si bude musieť sporiť až takmer dvojnásobok. Pri inom príklade viac zarábajúceho človeka, 35-ročného, vidíme, že by si mal začať odkladať aspoň 150 eur mesačne, ak to však aj on odloží napríklad o 10 rokov, bude si musieť odkladať až 307 eur, čo už je naozaj príliš veľká suma. Na tomto príklade je jasne vidno, že čím skôr začneme, tým menej mesačne stačí si odkladať, aby som mal zabezpečený dôchodok. V zásade finanční sprostredkovateľia vedia vypočítať, koľko by si človek mal sporiť. Naša spoločnosť si vytvorila svoju vlastnú dôchodkovú kalkulačku, do ktorej po vložení parametrov, ako je vek, investičný profil alebo vzdelanie, výsledkom je nakoniec odporúčané percento z príjmu, ktoré si má človek sporiť na dôchodok, aby ho mal naozaj zabezpečený. Čiže ak má niekto otázku, koľko si sporiť, odpoveduje kalkulácia napríklad z takejto kalkulačky. Aké sú dnes možnosti sporenia si na dôchodok? Väčšina ľudí asi vie, že máme prvý pilier, teda sociálnu poisťovňu, a druhý pilier, súkromné penzijné fondy. Je to naozaj tak, že ten dôchodkový systém je dnes zložený z troch základných pilierov. Prvý pilier je sociálna poistenie, čo je štátna inštitúcia, ktorá nám sľubuje dôchodok, ktorý nám budú tvoriť budúce odvody pracujúcich. Druhý pilier je systém, v ktorom si každý sporiteľ môže na svoj osobný dôchodkový účet sporiť z povinných odvodov a tak si vylepšovať budúce dôchodkové úspory. No a ešte existuje tzv. Tretí pilier, doplnkové dôchodkové sporenie, ktoré podporuje štát, musím povedať, že veľmi miernym spôsobom, ale je obojstranne výhodné aj pre zamestnanca, aj pre zamestnávateľa, aby spoločne prispievali do takéhoto systému a tak zvyšovali budúci dôchodok zamestnanca. Musím povedať z praxe, že dnes naozaj rastie popularita tretieho piliera, pretože existuje boj medzi firmami o zamestnancov a toto je jeden z nástrojov, ako zvýšiť svoju atraktivitu. Niektorí odborníci hovoria, že existuje aj tzv. Štvrtý pilier, v úvodzovkách povedané, tak je to naozaj tak? V zásade je to metafora pre akékoľvek sporenie a vytváranie si aktív či majetku do budúcnosti, z ktorého potom môžem na dôchodku čerpať. My samozrejme odporúčame ľuďom, aby si vytvárali vlastné úspory, či už formou nejakých investičných sporiacich programov, alebo budovania vlastnej firmy, alebo napríklad aj nehnuteľnosti na prenájom.
každá forma aktíva bude dobrá, pretože tie sumy, ktoré vychádzajú, že bude každý z nás potrebovať na dôchodku, sú naozaj vysoké. Ktoré finančné produkty pri sporení na dôchodok konkrétne odporúčate vy? Pre mladých ľudí jednoznačne odporúčame predovšetkým druhý pilier. Tu musím zdôrazniť so správne nastaveným pomerom do dôchodkových fondov. Vieme sami, že dnes väčšina, až 80% peňazí je nesprávne uložená v dôchodkovom druhom pilieri. Ak zamestnávateľ ponúka príspevok zamestnancovi, tak odporúčame využívať aj tretí dôchodkový pilier a prispievať si aj pomocou neho. No a samozrejme, každému odporúčame, aby si aj s týmito všetkými piliermi vytváral svoj vlastný štvrtý pilier, to znamená svoje vlastné súkromné sporenie na dôchodok, pretože to má nakoniec stvoriť väčšinu jeho úspor. Pán Búlik, to bola moja posledná otázka. Ďakujem vám za cenné rady pri sporení si na dôchodok. Prajem vám ešte príjemný zvyšok dňa. Ďakujem pekne. Dovidenia. Relácia Financie Plus sa v tejto chvíli končí. Ďakujem za pozornosť.